Moje meno je Katarína Matušová, som tanečník, tanečný pedagóg. My tanečníci robíme veľa vecí tak intuitívne, ale tu cieľene pracujem, či je to na mobilite, či je to na zväčšení rozsahu pohybu, alebo hlavne aj síly. Pre mňa je komunita Movement Bratislava najmä inšpiratívny zdroj, plný tvorivých, kreatívnych ľudí, snažiacich sa a máme taký nejaký spoločný zámer, spoločný cieľ. Je to vždy sranda a veľmi sa mi tu páči. Tieto tréningy pre mňa sú zdroj, taká studnica všeho chutí medzi pohybom, športom, tancom, umením. To ma na tom baví a snažím sa to vlastne samozrejme aj na svojich nejakých lekciách nejak prepájať s tým, čo ja robím. Mi to proste dáva zmysel. By som odporúčila úplne všetkým. Sú to veľmi cenné a prenositeľné zručnosti do každého športu, tanca, pohybu alebo jednoducho, aby ste sa zdravo v tele cítili, aby ste zdravo žili a dlhodobejšie fungovali v tele. Je to vlastne pre všetkých.